Správa ciest TSK má svoju centrálu v Trenčíne a 11 cestmajsterstiev v rámci kraja. V uplynulých dňoch cestárom pribudla technika za 2 milióny eur. Odovzdávame dnes posypové nastavby s radlicami, 4 kusy a podvozky. V tomto prípade boli vysúťažené 4 podvozky značky Tatra. Ďalej na tú letnú údržbu sú to 3 traktory aj s kosami. Potom je to ďalší Unimog, to je Mercedes, ktorý je univerzálny stroj s rôznymi nadstavbami. Myslím, že aj tento rok sa budú rôzne nastavby ešte kúpovať aj na tie Unimogy, ktoré máme v rámci správy ciest, a odovzdáme dnes ešte teda 2, nakoľko sme zelenou župou, odovzdáme ešte 2 elektromobily, ktoré pôjdu na jednotlivé cestmajsterstvá. Treba ešte dodať z tej minuloročnej várky dva užitkové automobily v hodnote 200 000 eur, ktoré budú dodané v priebehu mesiaca apríla. Kraj chce pri budovaní technického zázemia pre cestárov využívať najmä multifunkčné podvozky. Nakupuje sa nová technika, ktorá má univerzálne využitie. Sú to nadstavby, ktoré sa dajú používať aj v zime na zimný posyp, v lete zase na vysprávky asfaltovou zmesou. Takisto aj ten Unimog má univerzálne využitie. Tam sme zakúpili 2 nadstavby. Jedna je zametacia a jedna je na zimný posyp. Plus sa tam ešte je v pláne doplnenie kosacieho ramena, náorezy rameno. Čiže fakt je to auto, ktoré sa dá univerzálne využívať a bude permanentne nasadené do údržby. Kraj okrem techniky postupne investuje aj do rekonštrukcie pracovísk cestárov. No a čo je najpodstatnejšie, aj do súvislých oprav ciest v jeho správe. Tak ako sme boli zvyknutí trvať pred 15 rokmi, že sa rekonštruovali cesty 2. a 3. tried v objeme približne 1 milión eur. V dnešnej dobe je to približne 6 až 7 miliónov, takže to je obrovský náraz. Takisto v posledných 5 rokoch sa investovalo do techniky pre našich cestárov viac ako 10 miliónov eur. Trenčianska župa je úspešná aj v čerpaní finančných prostriedkov z eurofondov na opravy ciest. Získali sme za celé to obdobie okolo 80 miliónov eur na rekonštrukciu ciest 2. triedy. To by sme nemali šancu z vlastných zdrojov nikdy urobiť.